I got the horses in the back, horse stock is attached. Yo, čaute ľudia, moje meno je Mundi, vítam vás u nového videjka a dneska tu som z... Ahoj lidi, jak sa máte? Jak mám nazvať ľudia? Toto bude Munidlo. Teraz z tohto plišaka budeme volať Munidlo. Dneska sa spoločne s Munidlom ideme pozrieť, ako vyzeral môj kanál v minulosti. Lebo už som robil videa o tom, že ako vyzerali moje videá v minulosti, ale nevedeli ste, že ako vyzerá môj kanál ako celok. Existuje totiž taká stránka, ktorá sa volá, že Wayback Machine. Ak na túto stránku kliknete a zadáte odkaz, tak táto stránka vám ukáže, ako tá daná stránka vyzerala v minulosti. Akú stránku také, že každý deň používate. Čo tak napríklad Google. Google.cz. Tu potom dostaneme timeline, že kde všade má táto stránka záznamy. Takže sa ideme pozrieť do roku 2001, čo bol rok, kedy som sa ja narodil. Ako vyzeral Google vtedy, keď som sa narodil. Som sa narodil v apríli, takže dajme tomu tu 22. apríla roku 2001. Pred 22 rokmi vyzeral Google takto, kámo. Toto bol kedysi Google v roku 2001. Poďme trochu ďalej. Toto sa vôbec na Google nepodobá. Poďme napríklad do roku 2003. To už môžu byť narodení napríklad vaši starší brachovia alebo staršie ségrio. Furt kidíci oproti mne, ale Ježiši Kriste, vtedy mal Google niekto iný? V Česku, pozrite sa na to, toto vôbec nevyzerá ako Google. Centrum, Atlas, Quick, Zoznam. Poďme napríklad do roku 2007. To už je také, že ľudia, čo sú narodení v roku 2007, no tak majú 16 rokov, nie 17. 16? Chválne, kto to je narodený v roku 2007, napíšte to do komentárov. Takto vyzeral v roku 2007 Google. Toto už sa podobá, nie? Na to je, čo máme dneska. Aspoň trochu. Aspoň principiálne. A ok, teraz sa tu nebudeme pozerať samozrejme na Google. Toto som vám chcel ukázať len, aby ste vedeli, že ako táto stránka funguje. My sa ale dneska budeme pozrieť na to, ako kedysi vyzeral YouTube ako taký v minulosti a potom sa ideme pozrieť, ako v minulosti vyzeral môj kanál. Aké všetky možné grafiky som mal na kanáli, aké video som tam mal a koľko som mal odberateľov a taktiež koľko som mal na tých videách zhliadnutí. Ľudia, sa na to nemôžem dočkať, počúvajte ma. Takže dobre, takže dáme youtube.com. Ideme sa najprv pred predstavu pozrieť, že ako kedysi vyzeral YouTube. My, čo na YouTube trávime nejaký čas, no tak vieme, že YouTube vznikol v roku 2005. Mal som vtedy 4 roky a pamätám sa, že YouTube nebol v Československu asi tak do roku 2007-2008. A jo, takto niekedy vyzeral YouTube. To je ale čo? To je úžasný dizajn. Pozerajte sa, aké to bolo jednoduché. Máte tu domov, máte tu populárne videá, potom tu máte správy. Reálne, kedy ste si mohli písať cez YouTube. Kámo, kde sa hráme WhatsApp, kde sa hráme Signál, kde sa hráme Messenger alebo taký Instagram. Keď ste niekedy si mohli písať more cez YouTube priamo, ok. Potom tu máme videá a potom môj profil a pozrite sa, ešte tu ste sa mohli prihlásiť a tu ste mali help. Takto vyzeral YouTube v roku 2005, keď vznikol. Keď sa ale ideme pozrieť do roku 2006, no tak uvidíte, že sa na YouTube veľmi veľa vecí zmenilo, pretože vtedy, keď sa nemýlim, no tak Google akurát premýšľal nad tým, že YouTube kúpi, alebo možno už aj kúpil. A už môžete vidieť, že už sa stránka, domovská stránka zmenila na niečo viac také krásne. Máte tu už videá, ktoré sa ešte hodnotili hviezdičkami a ja si na túto dobu ešte pamätám, som hrdý YouTuber. Možno ste mohli mať 5 hviezdičiek. Viete, aké by to bolo doteraz, keby stále bolo hodnotenie hviezdičkové? Fyzik by bol taký, že lidi, v dnešním videu musíte dať 5 hviezdičiek, 5 ne 4, ani 3, ale 5. To by bolo ešte väčšie prosenie ako o lajky. Keď ale preskočíme do roku 2009, kedy YouTube mal asi úplne najväčší boom a začalo sa nahrávať hrozne veľa hudobných videoklipov, kopu nových youtuberov proste začalo byť populárnych, začali byť prví miliónoví youtuberi a tak ďalej, tak takto to vyzeralo. Ani sa to veľmi nelíšilo. Líšilo sa to ale v roku 2012. Tesne predtým, ako som ja začal s YouTubeom. Vtedy mal YouTube takýto vzhľad. Reálne, keď ste vtedy mali YouTube kanál, tak ste si mohli zmeniť grafiku úplne celého layoutu, čo bol okolo proste vašeho kanála. To bola veľká výhoda a som hrozne smutný, ja som túto éru YouTube nezažil s mojím YouTube kanálom. A ja som vtedy bol kid. V roku 2012 som mal koľko? 11 rokov. To znamená, že aj tak by som s tým nevedel vôbec nič robiť. Ja som začal YouTube v roku 2013. To som mal svoj prvý kanál, ktorý som potom musel zmazať kvôli rodičom. Svoj nový som si potom vytvoril až v roku 2014, ale dobu 2013 si už pamätám ako content creator. Jo? A toto sa už podobá reálne na náš YouTube, čo máme teraz. Má to trochu iné rozloženie, ale nič strašné. A keď sa napríklad vrhneme do takého roku 2016, čo je taký požehnaný rok medzi všetkými youtubermi, tak YouTube vyzeral takto. To sa podobá na dnešný YouTube. Takže myslím si, že som vám aspoň približne dokázal ukázať, že akým spôsobom sa menil YouTube ako sociálna sieť. Ale na YouTube sa zakladali aj kanály. A jeden z týchto kanálov Somalia. Takže keď napíšeme youtube.com/StudioMoonTV, tak vám tu nájde niekoľko výsledkov za posledných koľko? 7 rokov? Za posledných 7 rokov, čo mám YouTube? Ja mám YouTube reálne 8 rokov, ale z roku 2014, keď som si založil kanál, tak tu nie je nič. Prvý záznam o mojom YouTube kanáli, ktorý je uložený touto stránkou, je z roku 2015 a je to z 18. apríla o 10. hodine. Ideme sa teraz pozrieť, ako vyzerá môj kanál. Ja keď som toto zistil, že toto sa dá vidieť, taktiež niektoré stránky nefungujú, pretože sú blbo uložené. Snaď toto nie je vec s mojím YouTube kanálom. Prosím. Oh my god. Oh my
my god! Oh môj bože, toto je extrémne retro. Pozerajte sa na to, mal som 1700 odberateľov. Kámo, však to je nič. To je neuveriteľné. Počúvajte ma, hej. Ja normálne neviem, kde začať. Či mám vôbec začať? OK, toto je moje najstaršie logo, ktoré som dal na 1. apríla na môj Instagram a nikto nevedel, že čo to je, len OG fanúšikovia mi napísali, že hej, to je tvoja stará profilka z roku 2015. A oni vedia. OG fanúšikovia vedia. Kámo, tá grafika. Jo, každopádne kto nevie, ja už som to hovoril vo viacerých videách, ale niekedy som môj kanál vlastnil ešte s mojím kamarátom z Moravy, ktorý sa volal Galileo, ktorý ale na tento kanál skoro nikdy nič nevydal, ale proste točil videá so mnou, jo. Takže hrozne moc som chcel vyzerať ako jeden z dvojice, čo vlastne YouTube kanál, ale v podstate som na ten kanál tvoril majoritne len ja a Galileo v podstate len chodil do mojich videí. Takže to bola taká divná spolupráca, ale Studio Moon.tv Gaming a Films, ale ľudia, tie views. Hej, čo by sa stalo, keby varizáci ovládli Minecraft? Samozrejme, že to nemá miniatúru, lebo to sú veľmi staré videá, ale 700 sliadnutí za 3 dní. Hej, toto je tak zle. Hej, v momentálnej dobe mám 700 sliadnutí tak za koľko? 20 sekúnd, čo vydám video? Toto je neuveriteľné, ako sa tá doba zmenila, ale halus je to, že v tej dobe, keď som získal za jeden deň 1000 zliadnutí, tak to pre mňa bolo extrémnym pokrokom a podarilo sa mi to len párkrát. A tu proste vidíte, že moje videá ledva mali 2000 zliadnutí. A to už som točil na YouTube tak rok. Preto ľudia, vy keď chcete byť youtuberi, majte trpezlivosť, proste vydávajte videá aj cez to, že máte malo zliadnutí. Hlavne aby mali dobrý názov, aby mali rád. Pozrite sa, ja už som tu mal proste poriadok v mojich názvoch aj miniatúry už. Viem, že boli normálne, tu sa nezobrazujú, ale musíte byť trpezliví proste s týmto tu, pretože jedna je šanca, hej, že môžete proste vybuchnúť a môžete byť populárni hneď. Ale na YouTube platí také pravidlo, že ako rýchlo prídete, no tak rýchlo spadnete. Takže keď chcete byť populárni a permanentne populárni, musíte si to vybudovať veľmi pomalými cestičkami. To je podľa mňa dôvod, prečo sa ja stále držím ako youtuber, pretože som na tento mindset zvyknutý, že proste všetko trvá hrozne dlho a ťahavo. Ale vyplatí sa to. Kamoši, hej, OK, aby som mal byť úprimný, tak reálne som sa vtedy bavil asi len Sportým, Olim a to je asi všetko. Všetkých ostatných ľudí som tu dal len kvôli tomu, lebo so mnou raz natočili video a ja som ich predpokladal ako kamarátov. Napríklad Dolkis to už neexistuje, že niekto z vás pozná ho, to je proste typik, čo mal vtedy 2000 odberateľov a točil s najznámejšími youtubermi, na tom získal všetkých odberateľov a potom normálne dipol z YouTube. Možno poznáte Marvexa aj z tohto. Bortio a Marvexa si môžete poznať a Oliho, ktorý teraz natáča Sportým z Japonska, ale ináč proste skoro všetci už skončili. No. Vendal ešte točí Roblox, tuším, a to už je všetko. Dobre ľudia, ale ideme sa pozrieť ďalej, pretože rokom 2015 to nekončí. Ideme sa pozrieť do roku 2016 a dajme tomu sem do 3. júna o 5. hodine ráno. Ako vyzeral môj kanál v mojom najobľúbenejšom roku mojej kariéry v roku 2016, keď som každopádne aj získal 100 000 odberateľov. Je toto ešte obdobie, kedy som mal 60 000 a akurát som vydával môj Minecraftový film Naháňacia hodina. Hej, počúvajte ma, hej, toto je tak pekné. Tu sú tie zhľadnutia trochu adekvátne mojim odberateľom, takže máme tu Útok na Greenfield, čo bol vtedy Minecraftový minifilm, ktorý mal za mesiac 53 000 zhliadnutí. Toto by teraz bol úplne prepadak video. Ja keď za deň nemám 100 000 zhliadnutí na mojom videu, no tak toto video je pre mňa prepadak. Takto vysoko mám teraz nastavené limity. Toto, čo tu teraz vidíte, by proste teraz neprešlo u mňa. 1 versus 1 kohy, samozrejme PvP pred jedným dňom 13 000 zhliadnutí, 12 000, 11 000, 14 000. Ale pamätám sa, že vtedy som to tak bral, že hlavne ja by som získal tak 10 000 zhliadnutí na každom jednom videu. To bol taký môj cieľ. A keď som tak získal, že 20 alebo 25, to už akože vážne bolo niečo. A keď som získal 100 000, Official Moon YouTube Family, mám tu každopádne môj druhý kanál, ktorý sa niekedy nemenoval Mesiac, ale Studio Moon TV 2. Exton Graphics je typek, ktorý mi robil intro, ktoré každopádne používam tu teraz, aj v tomto videu bolo použité. A potom ďalších 300 000 ľudí. Mám tu ešte Clarisu, ktorá ešte nemala overenie vtedy. Wow, Minecraft. Škoda, že tu neukazujem aj miniatúry. Ja sa idem pozrieť, či tu nemám niekde záznam tesne potom, ako som získal 100 000 odberateľov. Áno, je to rok 2017 a máme tu záznam 30. března o 19:09. Hej, 30. marec. Tak sa na to ideme pozrieť. Tipujem, že vtedy som mohol mať možno takých 110 000 odberateľov. A 119, skoro som sa trafil. Túto profilovku mám momentálne na druhom kanáli, lebo je to OG a mi proste bolo blbé to zahadzovať, keďže to bolo také populárne. Jo, toto bolo úplne že main obdobie Studia Moon TV Crew. Takže môžete vidieť, že tu mám Ataka, Dejzra, Matema. Vtedy som ešte mal takú menšiu spoluprácu s CMM Production, čo bola veľmi veľká taká YouTubeová korporácia doslova, ktorá robila Minecraftové filmy a keďže som ich robil aj ja, tak sme v podstate boli dve úplne najväčšie veľmoci, ktoré proste tvorili Minecraft minifilm content. A pár mesiacov na toto sme urobili na spoločný film Minecraftový, ktorý sa volá Rýchlosť galaxie, ktorý ešte tu nie je, hej, vyšiel až potom neskôr. Toto boli veľmi dobré časy a fanúšikovia na to veľmi dobre spomínajú. Toto je každopádne obdobie, kedy ma sledovala aj Nudlička. Reálne moja priateľka ma v tomto období sledovala na YouTube. Jaké to je cool, kámo. A 260 000 zliadnutí bolo akože priekopnícky view count, hej, akože vtedy na môj kanál. Zdá sa mi, že toto bolo aj jedno z mojich najpopulárnejších videí vtedy, keď nie tak najpopulárnejšie. Vtedy to bolo také normálne, som mal 30 000, 30 000, jo, akože zoberte si tak, že v tom období už som mal reálne YouTube kanál vytvorený 3 roky a stále som nemal zliadnutia, ktoré dokážete vy v tejto dobe mať cez shorty za pár týždňov reálne. Všetko trvalo tak dlho, tak extra dlho. Jo, tu mám
mám tie spomínané Minecraftové testy, ktoré som spomínal v inom videu, kde som dal 15 GB RAM. Tu sa mi actually aj ukazujú miniatúry. Tu mám každopádne moje androidové hry, ktoré som vtedy točil, kde som bol odhalený ešte. Kámo, to je neuveriteľné. Jo, tu mám najpopulárnejšie video, veci, ktoré neviete o Minecrafte, 700 000 zhliadnutí. Toto bolo moje najpopulárnejšie video. Ešte som nemal video, ktoré by malo 1 000 000 zhliadnutí vtedy. Mám taký pocit, že teraz je toto úplne najpozeranejšie. Má nejakých 7 miliónov zhliadnutí na mojom kanále, alebo tak, čo je extrém proste. Ale je to kvôli tomu, lebo sa to video dostalo do zahraničia. Vy nikdy neviete, aký je osud vašich videí. Takže toto bol rok 2017 a teraz by som sa pomaly, ale isto presunul do roku 2019, čo už je doba, z ktorej môže majorita z vás pochádzať. Takže schválne od tohto tu momentu skúste byť veľmi, veľmi bystri a skúste do komentárov napísať, že aký úplne najskorší screenshot, ktorý je na tejto stránke, si actually vy pamätáte. A hovorte pravdu, reálne ja sa na vás neurazím, keď poviete, že nie ste OG, hej, z roku 2016-2017. Reálne ste vtedy mali 2 roky. Takže ste ma nemuseli sledovať, keď ste mali more. Minus 2 roky, ešte embryo ste boli, kámo. Schválne, hej, apríl 2019. Tu buďte bystri, že kedy si ma pamätáte. Hej. Pamätáte si napríklad túto profilovku, keď ste ma vy začali sledovať? Ste až taký starý fanúšikov. A rozbil som si MacBook. Jo, toto už je. Plním vaše hardcore úlohy, vtedy som točil. Wow, už PvOčka. Jožikové mapy. Joj, to vtedy bolo tak super. Furt som vydal videá, ktoré som vedel, že budú mať málo zhliadnutí, napríklad, že kedy bude merch, už je vonku, bla bla, proste to bolo úplne nepodstatné video, hej. Nahrané videá z druhého kanálu, vtedy som aj dosť hypoval môj druhý kanál, ktorý mi vtedy veľmi prosperoval, veľmi mi išiel. PvOčka, samozrejme top tier, proste content na mojom kanáli už dlhodobo. Videá s pozostatkami SMTV crew a taktiež aj moje gameplaye osu 400 000 zhliadnutí. Vtedy to bolo dosť juicy. A pamätám sa aj vtedy som chodil do školy, vtedy som chodil dosť často na YouTube natáčanie, veľmi unavený. Aj keď som bol nahypovaný, ale v tom období si pamätám, že som bol extrémne proste vyždímaný. A tu už existoval kanál aj Mačka Jackie, kto pozná Jackinu, tu už mala kanál so starou profilovkou, s tou úplne prvou, hej, ktorá je, že normálne iba jej hlava a dokreslené oči a jackie. Toto bolo veľmi pekné obdobie, to si pamätám. A vtedy som už aj chodil s nudličkou. Ja si pamätám, že kopu týchto videí som actually strihal vo vlaku za ten čas, čo som išiel za nudličkou z východu Slovenska do Ústí nad Labem 10 hodín. Vtedy bol extrémne dzivý život, počúvajte ma. To vtedy či už v škole, proste nevadí, berem noťaz, proste striham to more na uliciach bezďak. Ja som tak miloval YouTube a milujem ho už doteraz, ale momentálne mám taký veľký komfort, že sa až divím, ako som si neuvedomoval v tej dobe, že na tú dobu budem niekedy mať tak dobré spomienky na to, že ako som vtedy niekedy tvoril. Vtedy som sa extrémne tešil na to, ako príjem do Prahy, nebudem mať školu, budem mať všetko k dispozícii, budem mať super ledky, super počítač, super mikrofóny, neviem či všetko. Ale ja mám actually veľmi rád toto obdobie. Keď som reálne točil videá jak bezdomovec, doslova kámo, a profitoval som na Tario figurke a nebal som sa proste žiadnych kontroverzií, lebo som mal malo odberateľov na to, aby som vôbec nejakú zodpovednosť mal. Alebo minimálne mal som mať tú zodpovednosť, ale ja som aj tak bol veľmi kontroverzný, lebo tak bola moja natúra, keď som bol tínedžer. Vtedy ešte nebola cancel kultúra alebo takéto niečo, to vtedy bolo ešte v plienkach, to šialenstvo, čo sa teraz rieši na Twitteri a tak ďalej. A tu už je tá rýchlosť galaxie, ak to môžete vidieť. To je furt taký pekný throwback na to, že ako to bolo kedysi, ale nechcem sa v tom zase úplne potápať, lebo potom mám tendencie premýšľať, že ako to niekedy bolo úžasné a ako je to teraz na hovno. Ale realita je taká, že teraz mi kanál proste prosperuje každým videom, proste mám 1000 odberateľov každý jeden deň a vtedy bolo úplne normálne, že som vydal video a proste malo pod 100 000 zhliadnutí. Ale ok, môžeme ísť ďalej. Poďme tak do roku, tu niekde na koniec roka 2020. Ja si myslím osobne, že toto si už bude pamätať tak viac ako 80% z vás. Neviem, či mám až toľko nových divákov, aby ste si toto nepamätali. Jo, membershipy boli pridané, munomerch.sk vianočný darček. 500 000 odberateľov sme mali pred 3 rokmi presne. Pred 3 rokmi a točil som Miner na druhý kanál. Pamätám si, že vtedy som bol extrémne aktívny na mojom hlavnom kanáli a všetko som točil na hlavnom. Pozrite sa, pred 1 mesiacom som naposledy vydal video, lebo ja som stále točil Miner na druhý kanál. A neuveriteľné to vtedy išlo, kámo. 500 000 odberateľov, hej, je neuveriteľné, akým spôsobom sa mi nakopol kanál proste za posledných pár rokov. Za posledné 2-3 roky proste to išlo takto hore, ani som sa nenazdal. Ja som mal predpoklad toho, že 1 000 000 odberateľov možno ani nezískam, ale proste vy ste to dali za 3 roky a pamätám si, že vtedy som ten 1 000 000 hrozne chcel. A hovoril som si, že proste vydám úplne najlepšie možné videá a tak ďalej a teraz ten 1 000 000 mám a ja nedokážem proste spracovať to, že už to je tak rýchlo, že sme to získali tak extrémne v predstihu. Je to neuveriteľné, ľudia. Za to vám dávam najväčšiu vďaku, lebo vďaka vám som si ja dokázal zmeniť život. A to, že čo ja dávam vám za videá, za animácie, to je proste maličkosť. To je len moja vďaka za to, čo ste vy urobili pre mňa, pretože toto je neuveriteľné. Keď si toto porovnám s tým úplne prvým screenshotom, kde som mal proste 1000 odberateľov a na hovno grafika, na hovno videa, na hovno views, niekedy sa vážne oplatí to robiť dlho a srať sa s tým a proste vydávať hrozne veľa videí. V tom momente som mal možno nejakých 500-600 videí na kanále. Pozrite sa, koľko tu toho je. A 500-600 videí len na tomto kanáli, na hlavnom kanáli. Potom som mal ešte druhý kanál a kanál Mačky Jackie. OK, poďme sa pozrieť do roku 2021, napríklad tu do októbra, do října 22. A prečo vám práve tento dátum chcem ukázať je, pretože toto je screenshot z obdobia, pretože je jeden asi z najviac podstatných udalostí, čo sa stali na mojom kanále, pretože vtedy som získal astronomicky veľa odberateľov, pretože som vydal animáciu z
s nudličkou. Proste bolo to tak, že ma fanúšikovia celý rok, aj rok predtým spamovali s tým, aby som odhalil svoju priateľku. Bol to vážne asi každý tretí komentár, ktorý som videl pod môjim videom. A keďže som v tej dobe, čo teraz vidíte tento screenshot, už bol s mojou priateľkou nudličkou približne 3 roky, tak som sa o nej rozhodol urobiť animáciu, čo je momentálne jedno z mojich najúspešnejších videí, ktoré za týždeň, pozrite sa, dostal skoro 1 000 000 zliadnutí. Neuveriteľné číslo, samozrejme, bol to kvôli tomu, lebo každý bol doma, lebo vtedy bol COVID, bola karanténa a každý bol pri počítači, ale hneď na to som potom vydal ďalšie video s nudličkou, potom Minecraft s nudličkou, potom som ešte vydal nejaké videá pomedzi to nejakých ľudí a aj ľudí z môjho osobného života. Vtedy extrémne trápilo to, že videá s nudličkou vydávam. Aj keď som pomedzi to vydával videá, ktoré boli vážne extrémne dobré a robil som na nich mesiace a mesiace. A nebol to len tak ledáky filler content. Aj takto niektorých ľudí dokázal naštvať. Každopádne s nudličkou som doteraz. Toto bolo vážne najkrajšie obdobie, ktoré sme mali hlavne kvôli tej animácie. Tá animácia, joj, to je moja srdcovka. A jo, v tom období mi pribudlo vážne asi 40 alebo 50 000 nových odberateľov za mesiac. Teraz momentálne počas môjho hypeu pri milióne som získal nejakých 25-26 000. V tejto dobe to bolo nejakých 40-50. Hrozne veľa odberateľov mi vtedy prišlo. Tak a momentálne tu máme rok 2022. No a toto je momentálne prednedávnom, hej. Toto je screenshot spred 1 roka, je to červen 2022, hej, jún 18. A toto je už veľmi podobné tomu, že čo je momentálne aj YouTube má rovnaký vzhľad, aj môj content má veľmi podobný štýl. Pozrieť mám tiež veľmi podobné ako momentálne. Zdá sa mi, že odkedy som urobil ten hype s nudličkou, tak môj kanál sa dostal do určitej roviny, kde vážne už nie je len tak ľahké proste dropnúť, keď vážne neurobíš nejaký fuck up. Ja sa toho snažím len využiť, ale stále sa akože snažím tú laťku posúvať vyššie a vyššie, lebo viem, že ja mám naviac, ja viem, že čo som schopný, keď sa do niečoho vrhnem. A hlavne čo sa týka animácií, tie animácie sú vážne môj top tier content, ktorý sa snažím robiť stále a potom to aj takto vyzerá, jo. Potom to aj vyzerá na záujme tých divákov. Takže ok ľudia, toto bol môj kanál v minulosti. Teraz ale ešte idem urobiť veľmi dôležitý zákrok. Môj kanál v dobe točenia tohto videa má 996 000 odberateľov. To znamená, že už sme len 4 000 odberateľov od toho, aby sme získali 1 000 000 odberateľov. Ja chcem tento moment zapečatiť tým, že si skoperujem odkaz a môj kanál si do Wayback Machine uložím momentálne, aby som sa vedel aj na budúce vrátiť k tomu, ako môj kanál vyzeral počas toho, ako som akurát išiel hitnúť 1 000 000 odberateľov. OK ľudia, ďakujem vám veľmi pekne, že ste dneska so mnou boli a pozreli sa so mnou do minulosti mojho YouTube kanála. Napíšte do komentárov, že aký najstarší screenshot si vy sami pamätáte. Dúfam, že aj tebe Munidlo sa tento trip páčil. Áno, bolo to superový. To som veľmi rád. Ľudia, keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber, sledujte ma aj naďalej. Budem vás potrebovať ešte na mojej ceste ďalej, pretože miliónov to nekončí. Veľmi vám podporíte tým, že budete naďalej sledovať moje videá, že ich budete zdieľať a hlavne keď si kúpite môj merch na munomerch.sk, momentálne nová graffiti kolekcia. Tak jo ľudia, držte sa. Uvidíme sa neskôr. Čus! I said don't stop talking to me.